하나? 하나? Můžeš na sekundu? Na záchod? Vec je pokazená. Aká vec? Ja nie som inštalatér. Nepoznám tie odborné termíny. A hlavne nie v slovenčine. Hana už asi išla domov. A plus, nie je toto náhodou tvoja robota? No tak. Ale prídeš, však? Lebo keď sa toto neopraví, tak bude problém. A v budove bude vlhko. A... čakám ťa. Haló? Haló? Á, tu si. Počúvaj, v jedálni sa pokazila tá vec. Všetci ťa hľadajú. Aká vec? A čo som stolár? Frustrovaný uchýl! Podaj by si dostal chlamídiek!